Adam Drgoň po zápase so Spiskou. Adam, klasická otázka, ako si videl dnešný zápas? Odohrali sme dobrý zápas. Proste bolo to derby, bola super atmosféra. Hovorím, sme sa zdvihli posledné zápasy, hráme dobre, dávame góly hlavne a veľa vecí sa zlepšilo aj v tej defenzíve. Takže hovorím, tretie víťazstvo v rade a treba tvrdo pracovať ďalej a snažiť sa o tie výhry. Čo ste si povedali v druhej prestávke v kabíne? Tak 20 minút bolo pred nami, hej, nič nebolo stratené a stále sme si verili. Prišli tie presilovky, dali sme tam góly, takže hovorím, som rád, že sme získali 3 body, potešili sme ľudí, takže super večer. Posledná otázka, posledné 3 zápasy máme dosť silnú presilovku, ako je to možné? Trénovali sme to, zameriavali sme sa na to, alebo ako? Skôr si myslím, že sme veľa vecí zjednodušili. Aj tréner to od nás vyžaduje, aby sme viac strieľali, aby sme si zbytočne neprihrávali a tak to bolo aj dnes. Proste sme tam pálili, strieľali a padlo to tam.